Keď túžba po slobode vedie do sveta plného kúziel. Útek z domu jej ukáže, že dospievanie... Čo to máš na tom krku? ...je zložitejšie, než čakala. Ona sa nemá čo rozprávať s cudzými mládencami. Nemal by si chodiť neohlásený medzi ľudí. Na ceste ju čakajú prekážky. Nechápem, čo máme vadí. Tajomstvá. A chceli sme ťa ochrániť pred tou hrôzou. A kúzlo, ktoré zmení všetko. Najprv sa musíš naučiť liečiť prírodou. Ty si sa mi minule zabudol predstaviť. Vystrojíme bál. Na ňom ti vyberieme nevestu. Zistite, akú silu ukrýva čarovné jablko v pôvodnej televíznej rozprávke o láske a túžbe chrániť najbližších. Kto je to Moriana? Je to zlá kňažka. Tej sa aj nebojím. Čarovné jablko.